Veľké správy Rádia Vlna o 15:00. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Chýbajú nám stovky policajtov. Policajný prezident však predstavil veľké zmeny. Ukrajina od januára zastaví tranzit ruskej ropy do Únie. Týka sa to aj Slovenska. Teplo bude aj v noci, zajtra opäť veľa slnka a teploty do 35 stupňov. Pekný piatok, veľké správy na vlne prinášajú Martin Agner a Simona Brejová. Veľké správy Rádia Vlna o 15:00. Nedostatok policajtov či ich odchod do civilu. Aj to sú problémy, ktoré trápia náš policajný zbor. Jeho prezident Ľubomír Solák otvorene vyhlásil, že zbor prichádza o stovky policajtov ročne, no podobný problém sa týka aj okolitých krajín, vrátane Rakúska či Nemecka. Dôvody sú podľa neho rôzne, vrátane finančných. Vstupná lekárska prehliadka môže podľa neho trvať 2 či 3 mesiace a aj zdĺhavosť príjmacieho procesu údajne uchádzačov odrádza. Dodal, že najviac policajtov za uplynulých 5 rokov u nás odišlo v roku 2020. Bolo ich takmer 1500. Pokračuje Solák. Ku dnešnému dňu ten údaj samozrejme nie je presný, lebo každý deň sa mení. Sme niekde pri 1170. Naša predikcia je september, ktorý nejakým spôsobom môže to číslo zvýšiť, pretože je tam dvojmesačná výpovedná lehota a všetci tí policajti, ktorí chcú využiť 14,5% valorizácie, majú práve do konca septembra čas tú žiadosť dať. Na nedostatok policajtov upozornili na svojej tlačovke aj poslanci z Progresívneho Slovenska. Varovali, že konanie ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka a celej vlády tento stav len zhoršuje. Zdvihnutie príplatkov a valorizácia výsluhového dôchodku podľa nich nie sú systémové opatrenia. Poslanec a bývalý policajný prezident Jaroslav Spišiak dodal, že minister vnútra sa policajtom počas volebnej kampane vyhrážal a označoval ich za zločincov. On v tej svojej volebnej kampani a v tých sľuboch sa vyhrážal policajtom, posielali ich do zahraničia, nech si spakujú kufre, označovali ich dokonca, že sú zločinci organizovaní a mafiáni. A toto tí policajti, ktorí obdobne cítia, chcú bojovať so zločinom, chcú zachraňovať hodnoty, verejný záujem, cítia ako vyhrážku aj im osobne. Samotný rezort vnútra na kritiku zatiaľ nereagoval. Policajný zbor ale medzi tým predstavil zmeny v polícii, ktoré budú platiť od septembra. Národná kriminálna agentúra 1. septembra zanikne a vzniknú 3 nové útvary. Viac už Solák. Boj s organizovaným zločinom ako samostatný odbor, protidrogová centrála a protiteroristická centrála ako samostatné úrady. Špecializované útvary policajného zboru by už nemali vyšetrovať bežné trestné činy či priestupky a celý proces by sa mal podľa policajného prezidenta zefektívniť. V rámci zmien policajný zbor presunie asi 100 príslušníkov. Solák tvrdí, že sa pri presune zohľadňovalo miesto, kde policajt doteraz pôsobil. Pri reorganizácii policajného zboru sa inšpirovali v susednom Česku. Školy v pondelok po dvojmesačnej prestávke opäť otvoria svoje brány. Zhruba 400 základných škôl prejde od nového školského roka na nový systém vzdelávania. Minister školstva Tomáš Drucker pripomenul, že prvých 39 škôl už má prvý ročník podľa nového kurikula za sebou a tak je nový systém na základe skúseností pripravený aj pre tých ďalších 400 škôl. Od školského roka 2026-2027 prejdú na nové učebné osnovy už všetky základné školy. Zmeny v cieľoch a obsahoch vzdelávania majú otvoriť možnosti lepšej prípravy detí na život v 21. storočí. Cieľom je posilniť ich vedomosti v oblasti životného prostredia, financií či digitalizácie. Posilniť sa má aj občianska, emocionálna a sociálna gramotnosť. Počet hospitalizácií na Slovensku medziročne opäť vzrástol. Kým v roku 2022 ich bolo cez 184 na 1000 obyvateľov, v roku 2023 až vyše 195 na 1000 obyvateľov. Najviac hospitalizácií si minulý rok vyžiadali choroby obehovej sústavy, takmer 15%, nasledujú takmer 11% a choroby tráviacej sústavy vyše 9,5%. Vyplýva to z dát, ktoré na webe zverejnilo Národné centrum zdravotníckych informácií. Pacienti na nemocničnom lôžku strávili v priemere vyše 6 dní.
Aj keď bude v nedeľu 1. septembra štátny sviatok, väčšina obchodov bude otvorená. Denník N pripomína, že Deň ústavy síce formálne zostal štátnym sviatkom, no nie je už dňom pracovného pokoja. Voľno na 1. septembra zrušila vláda Roberta Fica v rámci konsolidačných opatrení. Tento rok však pripadá sviatok na nedeľu. Zároveň už zákon v takéto dni neobmedzuje predaj v obchodoch. 1. september má teraz podobné postavenie ako 28. október. Ukrajina od januára stopne tranzit ruskej ropy do Európskej únie. Konkrétne má zastaviť prevádzku ropovodu Družba, ktorý zásobuje Maďarsko, Česko a Slovensko ruskou ropou. Vyhlásil to poradca ukrajinského prezidenta Michalio Podoliak. Doteraz sa hovorilo o zastavení tranzitu plynu. O Družbe hovoria predstavitelia Ukrajiny prvýkrát. Len dodám, že začiatkom budúceho roka vyprší platnosť rúsko-ukrajinskej dohody o tranzite ropy cez Družbu. Aj keď Kyjev nemá v úmysle ju obnoviť, podľa Podoliaka je pripravený cez potrubie na svojom území ďalej dodávať ropu napríklad z Azerbajdžanu alebo Kazachstanu. Maďarský minister zahraničných vecí Peter Sijarto medzi tým po tomto oznámení Ukrajiny odletel do ruského Petrohradu. Pripomenul, že Ukrajina oznámila, že zastaví prevádzku ropovodu, ktorý zásobuje ruskou ropou aj Maďarsko. Sijarto už viackrát hovoril o tom, že dodávky ropy do Maďarska nie je možné zabezpečiť bez tranzitu cez Družbu. Nezamestnanosť v eurozóne zaznamenala v júli mierny pokles a vrátila sa tak na najnižšiu hodnotu v histórii meraní, informuje Eurostat. Spomedzi štátov Európskej únie zaznamenali najvyššiu nezamestnanosť tradične Španielsko a Grécko, pričom iba Španielsko dosiahlo dvojcifernú hranicu. Tretie je Fínsko, kde miera nezamestnanosti dosiahla 8,4%. Naopak najnižšiu nezamestnanosť vykázali Česko, Poľsko a Malta. Na Slovensku dosiahla nezamestnanosť v júli 5,3%. Fanúšikovia futbalu sa majú na čo tešiť. Do Bratislavy prídu aj tie najznámejšie týmy sveta. Slován bude hrať v Lige majstrov doma proti Manchesteru City a vonku proti Bayernu Mníchov. Doma si zahrá aj proti AC Miláno, Dynamu Záhreb a Stuttgartu. Vonku si zmeria sily s Atletikom Madrid, Celticou a Gironou. Prvé kola Ligy majstrov sa odohrajú 17., 18. a 19. septembra. Počas toho sa neodohrá žiadny zápas inej pohárovej súťaže. Presný rozpis zápasov bude známy až zajtra. Slovenská reprezentantka v športovej streľbe Veronika Vadovičová obsadila 6. miesto vo finále Paralympiády v Paríži v disciplíne vzduchová puška žien na 10 metrov v kategórii R2. Zlato získala Indka Avani Lekharová. Počasie. Slnečné a teplé počasie tu s nami ešte zostáva. Dnes to bude maximálne 35 stupňov. V noci sa ochladí na 20 až 10. No a zajtra bude opäť prevažne jasno. Dážď výnimočne hrozí popoludní a to všetko opäť pri vysokých teplotách 28 až 35 stupňov. Veľké správy na vlne pre vás pripravili Martin Agner a Simona Brejová. Veľké správy Rádia Vlna o 15:00 si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.